Dnes odhalíme zvláštnučnosť. Čo je to vlastne úprimnosť? Možno ste už viackrát úprimne vymenovali chyby spolužiakovi pred celou triedou, či hovorili o nich za jeho chrbtom. Veď to bola pravda. Vieme byť úprimní aj sami k sebe? Samozrejme. Nie som falošný, som súcitný. Všetci okolo sú citlivky. Nedá sa im to povedať len tak. A počkať, je toto naozaj úprimné? Obávam sa, že nie. Pred asi 500 rokmi sa v Taliansku narodil svätý Filip Neri. Od detstva bol dobrák a mal blízky vzťah k Bohu. Rád sa rozprával s ľuďmi, bol vtipný aj nápomocný. Vedel, že ľudia robia nesprávne veci, pretože častokrát nevedia, čo je správne. Preto sa rozhodol učiť ľudí o dobre a citlivo ich napomínal. Rád pritom používal aj zmysel pre humor. Stal sa aj výborným spovedníkom. Na spoved za ním chodili jednoduchí ľudia, ale i bohatí a slávni. Každému vedel poradiť, ako by mohol svoje hriechy zanechať a polepšiť sa. Raz za ním prišla žena, ktorá veľa ohovárala. Filip Neri sa rozhodol, že jej s týmto problémom pomôže. Požiadal ju, aby mu na trhu kúpila sliepku, aby jej cestou naspäť povytrhala všetky pierka. V ten deň fúkal silný vietor. Keď žena so sliepkou prišla späť, Filip ju pochválil a povedal jej: "Teraz choď pozbierať všetky tie pierka, ktoré si vytrhala." Žena sa zarazila. Vietor predsa perie rozniesol na všetky strany sveta. Už ho nedokážem pozbierať. Filip jej na tomto príklade vysvetlil, že takisto je nemožné napraviť jej zlomyselné reči a ohováranie. Čo raz o niekom povie, už sa nedá vrátiť späť. Tak ako rozfúkané pierka. Úprimnosť sa čnosťou stáva len vtedy, ak vedie k zmene. Nestačí teda povedať, že je niekto taký alebo onaký. Ak niekomu vyčítame nejakú chybu, mali by sme to hovoriť len vtedy, ak mu tým chceme a vieme pomôcť. Takže v prvom rade buďme úprimní k sebe a zlepšujme vlastné nedostatky. A ak chceme byť úprimní k iným, čo tak ich pre zmenu upozorniť medzi štyrmi očami? Láskavo a možno aj s humorom, ako svätý Filip Neri.